Ahojte hráči, takže ideme hrať Robloxnička. Tak ideme hrať. Toto. Zapínam to. Počkáme. Ideme. Teraz si urobím screen, čakajte. Noli. Takže idem. Hop. Takže to je jeden nožiek, berem. To je niekto, tak utekám. Takže to sú dve nožiky, to je jednoduchá táto záda. Urobím to generátor. Druhého ten generátor. Teraz ideme do druhého. Teraz ideme do jedného. Aha, Igorix. To mi je poplný, lebo je tu G666. Tam je. Teraz vyhrávám balíky, letiger. Takže ideme, lebo ma zoberá. Tento urobím generátor. Takže teraz ideme. Za chvíľku ideme ten nový. Teraz môže to také. Tam si je nový. Toto je nový. To je nová hra. A dobré, skoro mám už neviem koľko. Chýba trošku. Takže takto hop, 4, hop. Takže utíkám. Tam celkujem. Tak to už bolo hotovo, ideme hrať inú. Takže hop. Ideme hrať.